Žilinský samosprávny kraj zorganizoval pre svojich zamestnancov veľmi populárny tzv. Športový deň. Ten slúži v mnohých firmách nielen na utúženie kolegiálnych vzťahov, ale najmä na rozvíjanie pohybovo-športových aktivít. Zamestnanci tak mali pripravených viacero súťaží, kde mohli ukázať svoje fyzické sily. My si tak uvedomujeme, že naši zamestnanci majú prevažne sedavé zamestnanie a to znamená, že proste tá fyzická schránka pri takomto type zamestnaní naozaj stráda. Preto sme sa rozhodli a teda zaviedli to ešte naši predchodcovia. V tom radi pokračujeme, aspoň raz v roku urobiť športový deň pre našich zamestnancov, kde sa tak striedajú tie aktivity reálne športové s takými zábavno-športovými aktivitami. A sme radi, že je to vlastne takou podporou pre zamestnancov aj pre ich zdravý životný štýl, môže také návestie, ako by mohli ďalej aj pokračovať. Počas športového dňa sa podarilo vytvoriť zamestnancom niekoľko družstiev, kde nehrala úlohu pracovná pozícia, ale odvaha, a to aj napriek veľmi teplému počasiu zahrať si napríklad taký futbal v nafukovacích vakoch. Napadá ma hneď ako prvá športová aktivita stolný tenis. Chlapci si zahrajú radi futbal a potom ide hlavne naozaj o také veselé športové aktivity, preťahovanie lanom, prevliekanie obručí cez spojený kolektív, skákanie vo vreci a veľa ďalších. Víťazi športového dňa získali nielen malé pozornosti od vedenia Vúcky, ale aj extra darček. Výhry sú vďaka sponzorom a možno, že taký bonus pre zamestnancov, že absolút, alebo všetci tí, ktorí sa zapoja do športových aktivít, majú bonus deň voľna od pána riaditeľa úradu.